Zdravím ľudia, moje meno je Miham618 a ja vás vítam u môjho prvého videa v roku 2025. Chcem vám popriať všetko dobré v novom roku, prajem veľa šťastia, zdravia a úspechov. No a vlastne viem, že som dlho nevydal video, je to cez 2 týždne, takže vlastne preto nemal som času, mal som aj na niečo iné, takže vlastne tak. A momentálne až tak teraz veľmi nebudem natáčať, možno že asi na budúci týždeň vydám video o nejakom tanku, uvidím. Ale budem sa snažiť vydávať videá čo najčastejšie, aj keď viem, že za chvíľku budem mať monitor, takže vlastne tak. No, to nikoho nezaujíma, takže vlastne dneska tu máme recenziu na Mausa, ktorého ste mi písali v komentáru, no tak teda ste si dosť žiadali, no tak toho máme. Maus je veľmi starý stroj vodku, už veľmi starý a musím uznať, že na to, že aký je, tak určite s ním sa dá zahrať. Má veľmi dobrý pancier. Rýchlo síce nemá, ale je to niečo za niečo. Dielo je také, aké dá sa, čož vlastne nie je zlé. No, ale to za chvíľku sa k tomu dostaneme. Takže máte 128 mm dielo, čož vlastne není zlé, pretože vlastne podľa tých parametrov je dobre a necipovujeme. 490 alfa je na desiatkový tank ako také, že ako dá sa, ale mohlo by to byť lepšie. Čož vlastne sú tam ešte stroje, ktoré majú napríklad, ktoré tam majú možno, že asi majú tam 700 a možno, že ešte viacej. Takže vlastne tak, ale 490 alfa je tiež dobrá, čože v pohode. 246 penetrácia na APčku, to je ako málo, ako sú tam stroje, ktoré má viacej, takže vlastne je to také, že medzi stredom, dalo by sa povedať. Problém je u toho Goldu. Je to APCR, čož vlastne není ako mne to vlastne nevadí, ja mám rád, mne to je jedno vlastne, že aké mám rád. Problém u toho APCR je, že to je 311 penetrácia, no a to ako nestačí. Napríklad na S100 Type 5 Heavy, no ako tam to vystačí, ale na Type 5 Heavy, E3 a ostatné stroje to nestačí. Takže vlastne, aj keď stojíte proti Mausovi konkurenčnému, no tak to vlastne nestačí. Proste to nestačí proste. Takže keby to bolo aspoň 320, to by sa ešte dalo, ale 311 za fakt málo. 65 hečku penetrácia, 630 alfa, to je veľmi pekné a určite hečka by som bral na nejaké tie Artiny, grily a na hviezdy, no a tak vlastne. Takže vlastne tak. Doba nabíjania je 13,3 sekúnd. Ja tu bratri so zbraňami a so nabíjakom nabíjam 11,22. To záleží od toho, či máte vlastne boj zblízka alebo side by side. Takže vlastne to sa vám ešte zníži. Takže vlastne ja to toľko nabíjam. DPM-ko není úplne zlé, nejakých tu je 2211, ja tu mám nejakých 2620, čož vlastne ako úplne v pohode to je, takže ja to ako neriešim. To je také, že medzi tým stredom, čož je vlastne dobre, takže mohol ešte malú hošťa skončiť. Dielo zamerovanie 21 sekúnd, to je ako dobré, ako na to, že to je Nemec, tak ako trafa, ako niečo trafi, niečo nie. Ako dobre, tak pôjde 0,36 presnosť na 100 metrov, tak to je v pôde a ako je to normálny Nemec, takže vlastne tak. Dobre, máme tu ďalšie hodnoty. Minus 8 stupňov sklopenia diela, to je ako dá sa, ale sú tam ešte stroje, ktoré majú 10 a ešte aj 12, napríklad IMX Space Bčko, alebo možno, že iné stroje. Takže vlastne, ale 8 stupňov sklopenia diela tiež dobre. 24 stupňov zdvih diela, to je výborné. Ideme ďalej. Životy. No HPčka máte najviac zo všetkých desiatkových tankov, 3000 životov. To je veľmi pekné, určite to je slušné, no a to si ešte môžete lepšiť aj zo skalení. Lenže ja som si kalení tu nedal, no dobre, potom sa k tomu dostaneme. Na pancier sa pozrieme. Pancier je veľmi dobrý, ako sú tu miesta, napríklad tá vaňa, hej, a tá väža, to sa tiež dá. Ale pancier funguje u toho stroja, ako tu vidíte 260 mm na veži, 200 mm dopredu, z boku 180 na veži,
z boku 210, aj takisto aj zadok je dosť dobrý, 210 mm a zozadu 160 mm na korbe. To je veľmi dobre, takže to určite chválim u toho stroja a je to veľmi dobré. Mobilita. Tu na vlastne niečo za niečo, aj keď ten stroj váži 192 tún, čo je veľmi veľa, tak ideme pomaly. V základe to je 20 km za hodinu. Ja som si tu dal túto vec, no proste túto systém mobility, čo vlastne znamená, že to je ako to turbo vylepšené, takže vlastne tak preto idem toľko, takže 5 km plus k tomu a 0,58 km za engineera, takže vlastne ja idem toľko. Otáčanie veže, otáčanie korby je fakt slabo, to je možno, že asi najslabšie, keď sa nemýlim. Asi hej, možno, že Type 5 Heavy má možno horšie, neviem, ale asi áno. Takže vlastne ten stroj sa nehybe, boh vie ako, ale je to ako ten 1810 koní, to je veľmi pekné a ten stroj dostane tú maximálku, takže u toho chválim. Maskovanie nebudeme riešiť. Dohľad je pekný, veľmi pekný, 400 metrov zaklene, takže ja som tu nemusel dať optiku a našťastie som si tu dal brati so zbraňami, nemám tu ostrý zak, nejak tak sa to volá, takže mohol by som mu tu na budúce dať toto tu na, ale to som si nedal pretože vlastne 423 dohľad to stačí, to je ako v pohode, no a ja mám ešte vlastne keď si tam ešte s tou čokoládou, tak to bude možno 433. Keď sa môžeme pozrieť, tak to bude 442 dokonca, čo je dosť dobré. Takže vlastne tak. Ideme ďalej, tak spotrebujeme toto vybavenie, tak ja tu mám veľkú sadu, malú lekárničku a malú sadu. Čož vlastne ten stroj veľmi trpí, no ja by som skôr povedal, že mouse trpí, tak ja som najčastejšie dostával asi muníciu. Nie, motor. Mne sa zdá, že motor trpí mouse. Buď motor alebo munícia, je to nejak tak vlastne. A vlastne to je asi toľko a ani s mouseom som ani jedenkrát nehorol, takže vlastne odporúčam vám dať tú veľkú sadu a to sa určite zíde. Naboje, muníciu máte kopu, takže to je fakt dobré. APčka sú 1920 m za sekundu, ja som si to takto tu nadal, 54 APčok, 12 APC rok, 2 hečka. APCR 920 m za sekundu, to je ako tak v pohode, ale tá cena 1070 za jeden výstrel to je ako dosť, takže úplne na blindy, tak vlastne ako dobre. APCR-ka tak vlastne majú veľmi peknú úsťovku, 1150 m za sekundu, to je veľmi pekné. Tá cena 4800 kreditov, to keď budete napríklad vystrieľate toľko ako ja 12, tak budete v minuse. Ja som si tu dal 2-3 hečka by som zobral pretože hečka funguje a 630 alfa je veľmi pekná, takže vlastne tak. No, vybavenie, ja som si tu dal, samozrejme stabik som si tu dal, nabíjak a vlastne to turbo vylepšenie, čo sa dá vylepšovať, čo idem 5 km za hodinu plus a 3 km minus vzadu, takže vlastne tak. Ja by som tu ešte jedine dal, nič ma až tak veľmi nenapadalo, skôr možno, že ako fakt to kalení, ale inak proste neviem pretože vlastne máte kopu HPčok a ešte s tým plným vylepšením, tak to bude možno nejakých 3100, takže vlastne ja ako až tak veľmi som nedal, takže vlastne ja by som to takto mal ako ja. A druhý setup to si tu nemám, ale dal by som určite asi by som dal buď na otvorenú mapu, alebo nejak tak, asi by som skôr povedal. Takže vlastne tak. Posadka 6 člena, samozrejme brati so zbraniami, opravy, ja tu mám, že aj emergency, samozrejme, kanoír, primárny cieľ, kráľbažín, potom rýchlosť otáčanie, potom aj to, čo má radista, ten dohľad, indúcia zo Fausty, samozrejme opravy aj tu na aj kompa, ale toto blízky boj, to samozrejme na mouse sa treba. Takže
keď sa pozrieme, tak to je asi všetko, takže pôjdeme sa pozrieť na 3D pancier a potom vám ukážem jednu bitvu pretože žiadnu inú bitvu som ako až tak dobrú som nemal, síce bolo tam nejakých 1020 poškodení, ale aspoň niečo vám ukážem, že čo vie ten stroj. Takže ideme sa pozrieť na ten pancier. Takže to je pancier Mausa, rozhodne ten stroj má pancier a má aj svoje kvality a nekvality, takže vlastne tak. Zo spredu, keď uvidíte Mausa, tak ako prvé ho strieľate tu na je to 250, 253, 248, 240, no proste tu na. A aj keď to je pod veľmi pekným uhlom, tak aj takto, keď bude napríklad nejaký za barak, no tak nejaký za dom, no tak to sa ešte dá. Sice ten uhol už je troška veľký, 350 dá, takže vlastne tak nejak. Určite tu nastrieľať Mausa. Keď máte napríklad ako objekt 277 alebo stroj, ktorý má viac ako 340 penetrácia hit, no tak tu na tiež strieľate Mausa. Aj keď viem, že to je pod slušným uhlom, tak dá sa to streliť. To na nejakých 309, 317, tu na 320, 318, no a tak určite, ale určite tu na nestrelte pretože tu na má pásy, to nás si môžeme pozrieť aj naživo, že tu na proste takto nie proste. No a čo tá veš? To je otázka. Veš, samozrejme sú tu nejaké tie weak spoty, ale to je proste, že žiadne poškodenie, takže to je len tak vlastne. No samozrejme Mausa môžete strieľať tu na. Toto je veľmi slabé miesto Mausa, takisto aj na druhej strane aj tu na. 270, 260, 280, no, tu na hore nie, lebo tu na už je to pod tým uhlom. Keď sa pozrieme, tu na už je to pod tým uhlom, takisto aj na tej druhej strane. Takže vlastne tu nám prejde desiatkové, ale tu na vás penetrujú desiatky, deviatky, možno aj tie osmičky, keď majú tú penetráciu, ale to asi nejaké tie TDčka, ale určite sa uhlujte vlastne. Tak ako napríklad ja, že napríklad ja sa takto uhlujem, napríklad takto a veľmi to pomáha pretože toto má tu slušný armor a určite to ide. Každopádne dá sa tu ešte streliť Mausa, ale takže keď sa vy takto uhlujete, že tak vlastne tá väž je veľmi silná, aj keď tu na, vlastne to sa dá streliť, to keby som dal napríklad takto, tak vlastne tu na sa, tak vlastne tu na, toto je veľmi pekný uhol. Určite tá väž z boku je veľmi silná, aj zo zadu, aj z tohto boku je veľmi silná. Dá sa ešte streliť Mausa a to je tak, že tu na táto časť, tu na mi ešte nikto nestrelal, ale podľa mňa je to dosť malá šanca, možno taká 30% šanca, že by ma to niekto strelil, alebo 20 možno. Takže vlastne tak, aj keď vidno, že ten stroj má dosť dobrý pancier, ale dá sa o jeho tu nastreliť. Tu nám vidno, že 270, 260, no tu nám skákajú tie hodnoty tak random, že vlastne to by sa dalo. Dobre, takže to by bolo asi všetko zo armoru Mausa a my sa pôjdeme pozrieť na tú prvú bitvu. Len na tú jednu bitvu, takto. Takže toto je tá moja, vlastne mám tu jeden replay pretože ostatné som proste nejak mi to neuložilo, no a vlastne preto, ale inak by som mal lepšie hry, teda by som mal, keby som mal natočenie replay, no tak určite by som vlastne mal aj tabulku, a tabulku mám, takže to je dobré. Mapa Cliff po slovensky, neviem viem ako sa to volá po česky, ale nič mi to teraz no proste tá mapa proste, to je jedno. Mapa Cliff, no a ja som išiel na ten heavy flank, tu na čo tu chodia tie ťažké tanky, no a tu nám vidno, že ten stroj má pancier, aj keď som si tu nič nenastrelal, tak to za mňa ako stačí. Tá rýchlosť 25-24 tu na idem, určite to turbo sa hodí, to mau sa troška pôjde rýchlejšie. No a vlastne tak, tam je Centurion, ja som si na ňo namieril a som vystrelil po ňom jednu, nakoniec som trafil, on mi dal bounce, len som nesvietil, takže vlastne on to tam asi len skúšal. Dal som mu za 488, určite to dielo je dobré a má svoje kvality i nekvality. Ja som tu išiel, tu som vlastne, už som dostal od Centuriona, možno ma vidí, neviem, ja som nesvietil. Takže vlastne tak, ja som sa pozeral na to RHM, že čo tam robí, no a vlastne teraz
takže už svietím, dal som Centuriony, bohužiaľ som ho netrafil, niekedy to dielo sklame, ale vlastne to sa dá ako čakať. Tu je S100, ja som sa sústredil na toho Centuriona, nakoniec som mu dal, on mi dal, so hitom mi tam dal, môžeme sa pozrieť, že aj kam, keď tu ešte udním, takže môžete sa pozrieť, že kam, no tak tu nás som dostal, samozrejme, že tu nás som dostal, tu na, do tej, pretože tam, mouse ma tam proste slabé, takže vlastne preto. No, ja som tu na, bohužiaľ som dostal aj o E3, takže ja cúvam a dostal som ešte od K90 jednotky, našťastie som to bouncel. Určite ten pancer funguje od toho stroja, čo je veľmi dobré, takže vlastne tak. Ja čakám na 25k a IS-7 zabili S100 a 430, našťastie sa to stalo. 3-1, zatiaľ vyhrávame, čož vlastne to je pre mňa dobre. Ja som tu troška čakal a som čakal, že či sa náhodou niekto nespotne. E3 spotlila Manticora, Manticore tam bol našťastie, alebo dobre, hviezda ho zabila, čo je veľmi dobre a určite to je pre náš tým veľmi dobre. Neviem, čo tam robil Light, ale dobre potom. Každý si robí, čo chce. Ja som tam čakal, či sa tam náhodou nespotne tá K91, ten Centurion a RM-ko zabilo Centurion s Blindom, takže vlastne tak. Tam je E3, ja som sa rozhodol, že poviem dopredu, tu som si dal ten gold, ale došlo mi, že podľa mňa ho neprebijem. Tam bolo to zelené, červené, tak E3 má taký pancer, že hociaký. Tam to malo červené, takže vlastne nie, takže vlastne nic z toho. Tam je K91, ja som sa sústredil na toho grilla, čož vlastne som ho nejak aj zabil, čož takto hneď poviem. Takže vlastne tak. Tu nás som sa hral s tou muníciou, lebo som rozmyslel, že čo dám, ale určite tam je ten grill, takže vlastne tak. Tu nás som ho trafil, bohužiaľ som netrafil, dal som mu do pásu som mu dal. Až vlastne nabíjam. No, skúsim ho trafiť, nabíjam. A zabil som ho. Takže mám prvý kill, ja idem dopredu, pretože 11-1 to už samozrejme, že vyhrajeme. Určite teraz poviem na tú E3. No a vlastne tak, ja som ju vlastne až tak veľmi nezabil, takže vlastne tak, takže idem dopredu. Či ja aspoň, že dúfam, či trafím tú E3, bohužiaľ som vlastne, chcel som trafiť, len že on bol v boku, no a tak vlastne. Takže strelám po ňom, dal som do weak spotu, bohužiaľ sa mi to nepodarilo, mal som základnú muníciu, nemal som ten gold, takže vlastne tak. Tam je Progetto mi uteklo, takže vlastne tak. Tu je E3, ktorá už zomrela. No a tam je hviezda smrti, ale tu som bohužiaľ nezabil, takže vlastne tak. Nakoniec výsledná tabulka dopadala tak, že vlastne so žiadnou medailou, ako nemal som tu toho viacej, ale vlastne mal som aj dobré repre, takže vlastne tak. Zde sa mi to až tak veľmi nepodarilo, ale čo sa dá robiť. Takže nakoniec myslená tabulka taká bola, pozrieme sa na ďalej. Takže musím uznať, že na poškodení som bol úplne dole, hovorím tam nejakých 1054 som si nastrelal, IS-7 si pekne zahrala, takisto RM, takže vlastne tak. Nás zaujíma vlastne ten výdelek. No, bez prémiového účtu nejakých 13 373 som si zabol, ale to je za svatočnú operáciu, takže keby som to odčítal, tak to je nejakých tých, no 1000, no tak nejakých tých 1800 by som skôr povedal. Takže vlastne není to až tak toho úplne veľa, ale keby som si viacej nastrelil, no tak potom by som si vlastne, potom by som mal viacej krejtov. No dobre, to bolo všetko z toho videa, ja dúfam, či sa vám toto video páčilo, keď áno, budem rád za like aj odber a my sa vidíme u ďalšieho videa a budem, ako teraz až tak často nebudem natáčať, pretože sa budem sústrediť na učivo, takže vlastne tak. Takže, dobre, my sa vidíme u ďalšieho videa a zatiaľ
Čaute.